schopnosť odoprieť si určité veci je naozaj už taká cnosť. Je to niečo, čo nerobí každý človek a na to, aby ste to dokázali pestovať, už musíte mať určitú pokročilejšiu múdrosť. A to väčšina ľudí nemá. Väčšina ľudí berie toho vrabca v hrsti a nie holuba na streche. Väčšina ľudí zoberie to, čo sa im teraz ponúka, aj keď vedia, že to nie je úplne košer, aj keď vedia, že to nie je úplne dobré, aj keď vedia, že kebyže vydržia, tak v budúcnosti majú niečo lepšie, napriek tomu sa rozhodnú pre okamžité potešenie. Okamžité potešenie však častokrát vedie len k určitej závislosti. Okamžité potešenie vedie k nejakej nespokojnosti, ktorú stretneme ďalej po našej ceste. Takže schopnosť odložiť nejaké naše potešenie na chvíľu. Urobiť veci, ktoré sú správne, ktoré sú morálne, ktoré sú dobré, nám v budúcnosti vie priniesť viac dobrých príležitostí. Ja som toto mnohokrát trénoval v rámci mojej práce, nie tej terapeutickej práce, ale keď sa mi ozvali určité firmy a spoločnosti a ponúkali mi nejaké peniaze, aby som pre nich spravil nejakú prednášku alebo nejaký tréning alebo niečo podobné, tak sám som bol prekvapený, koľkým firmám som musel povedať nie. Samozrejme tým firmám som to povedal veľmi diplomaticky, ale skutočným dôvodom, ktorý možno pochopili, možno nepochopili, bola oblasť ich podnikania. Ja ako terapeut, ktorý pracujem s ľuďmi, ktorí sú závislí, samozrejme nemôžem chodiť na nejaké podujatia, ktoré organizuje firma, ktorá stávkuje. To by som si strelil do vlastnej nohy a nevedel by som sa pozrieť sám na seba do zrkadla. Ako môžem zobrať peniaze od niekoho, kto žije zo závislosti druhých ľudí a potom si sadnúť s nejakým závislým človekom a tváriť sa, že to je úplne v poriadku. Samozrejme to v poriadku nie je.